Vítam vás pri sledovaní YouTube kanálu amcool.sk. V dnešnom videonávode sa pozrieme, ako pridať článok na amcool.sk. Predtým, ako budeme môcť pridať článok na amcool.sk, sa musíme prihlásiť. Vpravo hore sa nachádza tlačítko pridať, na ktoré keď klikneme, tak máme možnosť pridať nový článok. V sekcii Nový článok zvolíme dátum a čas vypublikovania článku. Následne si vyberieme kategóriu, do ktorej chceme článok zaradiť. V prípade, že sa daná kategória nenachádza v zozname kategórií, tak máme možnosť cez zelené tlačítko si vytvoriť novú kategóriu. Po stlačení zeleného tlačítka nám vyskočí okno, kde máme možnosť vyplniť všetky potrebné údaje novej kategórie. Nižšie nájdeme presný návod ako na to. Ak máte v pláne vypublikovať viacero článkov na jednu tému, tak je vhodné vytvoriť seriál alebo vybrať z existujúcich seriálov, ktoré sú v ponuke. Nový seriál vytvoríme opäť tým stlačením zeleného tlačítka, kde nám znova vyskočí okno, kde máme možnosť vyplniť všetky polia na vytvorenie nového seriálu. Opäť návod nájdeme nižšie. Následne si zvolíme alebo vypíšeme názov. Pod názvom sa nachádza poličko pre SEO URL, na ktoré keď kliknete a máte vypísaný nadpis, čiže názov vašeho článku, tak vám automaticky vygeneruje SEO URL linku. Následne vyplníme kľúčové slova. Doporučujeme minimálne 5 kľúčových slov, inak vás systém nepustí. Upozorní vás, že máte nedostatočný počet kľúčových slov. Úvod a metapopis slúži na titulke pod obrázkom ako popis krátky, o čom by ten článok mal byť, alebo teda o čom ten článok bude. Malo by to jednou vetou by ste mali vystihnúť podstatu celého článku. Následne si vyberieme cez vybrať súbor úvodných obrázok. Tu doporučujem veľkosť 1920x400 pixelov. Toto je ideálna veľkosť na zobrazovanie obrázku pre všetky nastavenia monitorov. Z existujúcich tagov vyberieme minimálne 3 tagy, ktoré sa najviac hodia nášmu článku, alebo pokiaľ sa daný tag nenachádza a chceme si vytvoriť nový, tak klikneme opäť na zelené tlačítko plus, kde máme možnosť vytvoriť nový tag. Do prvého polička vpisujeme názov tagu, malo by to byť jedno slovo alebo dve slova. Vždy vypisujeme bez diakritiky, následne vypisujeme názov subdomény. Táto subdoména je v podstate to isté ako tag, to znamená jedno slovo, alebo v prípade, že je to slovné spojenie dvoch slov, tak oddelíme slova pomlčkou, následne vyplníme title, čiže názov, to je to isté ako tag, akorát by sa mal začínať veľkým písmenom. Vyplníme keywords, doporučujeme minimálne 3 až 5 keywords vyplniť a následne description, čiže popis toho daného kľúčového slova, čiže čo to dané kľúčové slovo znamená. Ak by ste mali problém niektoré poličko správne vyplniť, tak nižšie nájdete návod, ako vyplniť jednotlivé polička tagu. Ak máme všetko vyplnené a odkontrolované, tak klikneme na tlačítko Vytvoriť. Po kliknutí sa nám zobrazí hláška, že tag bol vytvorený. Nezabudnite si nový tag odkliknúť v zozname tagov.
prípade, že máte kurz vytvorený a chcete ho publikovať pod článkom, tak si viete tento kurz odkliknúť a bude sa zobrazovať pod vašim článkom. Potom klikneme na tlačítko Vytvoriť článok. Hore sa objaví hláška, že článok bol vytvorený. Pokračujeme pridávaním obsahovej časti článku pomocou jednotlivých blokov. Máme na výber a nasledovné možnosti. Čistý text, text obrázkom vľavo, text obrázkom vpravo, citácia, samostatný obrázok, dvojica obrázkov, galéria obrázkov, vloženie videa, či už YouTube alebo Vimeo, prípadne vloženie ankety alebo vytvorenie súťaže. Ja som zvolil blok text s obrázkom vľavo. Po kliknutí na daný blok sa otvorí nové okno, kde máme možnosť najskôr vybrať obrázok. Obrázok by mal mať minimálny rozmer 260x260 pixelov. Po výbere obrázku uvedieme nadpis obrázku alebo teda popis obrázku. Máme možnosť pridať aj externý link. Ten tam slúži na to, že ak by niekto klikol na daný obrázok po vypublikovaní, tak by ho otvorilo v novom okne na danej URL adrese, ktorú sme zadali. Potom pridáme stručný popis obrázku a nakoniec budeme pridávať samostatný text daného bloku. Text máme možnosť upravovať, či už boltom, alebo šikmé písmo, alebo počiarknuté písmo. Taktiež máme možnosť pridať nadpis. Doporučujem používať buď nadpis 2 alebo nadpis 3, nakoľko nadpis 1 je samostatný názov článku. Vpravo hore sa vám zobrazuje video s ukážkou, ako vložiť hypertextový odkaz. Označíme slovo, následne klikneme hore na hypertextový odkaz, kde sa nám otvorí okno, kde máme informácie o odkaze, kde vložíme URL adresu, na ktorú chceme odkazovať. Následne sa preklikneme na rozšírené a v rozšírenom vypíšeme názov a pomocný titulok. Dáme OK a hypertextový odkaz je vytvorený. Ak máme všetko upravené, tak v pravom dolnom rohu stlačíme tlačítko Uložiť. Po stlačení tlačítka sa nám opätovne ukáže hláška, že blok bol uložený. Pokračujeme ďalej výberom bloku s samostatným obrázkom. Po kliknutí na samostatný obrázok sa nám opäť otvorí nové okno, kde máme možnosť vybrať súbor obrázku, ktorý by mal mať minimálny rozmer 840x260 pixelov. Následne vyplníme popis obrázku, opäť máme možnosť zložiť externý link a tiež vyplníme text k obrázku. Text k obrázku sa zobrazuje vždy pod obrázkom. Popis obrázku sa zobrazuje až po kliknutí na samostatný obrázok. Keď sa otvorí okno so samostatným obrázkom, tak tam vidíme popis obrázku. Ak máme všetko vyplnené, tak klikneme na tlačítko Uložiť, ktoré nám tento blok uloží. Ako ďalší blok obsahu som zvolil tentokrát samostatný text, do ktorého vložím samostatný text a odsadím ho odrážkou. Po odsadení a vyplnení textu kliknem opäť na tlačítko Uložiť.
Ďalší blok volím opäť samostatný obrázok, kde nasleduje rovnaký proces, ako sme si už popísali. To znamená, že vloženie obrázku s minimálnym rozmerom 840x260 pixelov, vyplnenie popisu obrázku, prípadná možnosť zložiť externý link a vyplnenie textu k obrázku následne dávam uložiť a pokračujeme na ďalší blok. Volím samostatný text, kde vkladám text, ktorý odsadím odrážkou a opäť ukladám. Ako ďalší blok volím tentokrát blok s dvomi obrázkami, kde vyplňanie je obdobné ako pri bloku s jedným obrázkom. Pri výberu obrázku treba dodržať minimálny rozmer 420x260 pixelov. Opäť ku každému obrázku musím vyplniť popis obrázku, mám možnosť vložiť externý link a samozrejme text k obrázku. To isté spravím vlastne pri druhom obrázku a následne dám uložiť daný blok. Opäť volím blok samostatný text, kde vkladám a upravujem text a následne ukladám. Na samotnej stránke s článkom vidím, ako sa mi pekne článok vyskladáva
A ako ďalší blok volím opäť blok s samostatným obrázkom, kde zvolím opäť obrázok s minimálnymi rozmermi 840x260 pixelov, vypíšem všetky spomenuté polička a ukladám daný blok. Ako svoj predposledný blok volím blok samostatný text, do ktorého vložím text a následne ukladám. A ako posledný blok volím možnosť pridania videa z nášho YouTube kanálu amcool.sk, kde sa mi otvorí okno, do ktorého len vložím nakopírovanú linku daného videa. A samozrejme dám uložiť. Ak mám všetky bloky so svojím obsahom hotové, tak si následne všetko ešte prekontrolujem a keď je všetko v poriadku, tak sa pozriem, ako bude daný článok vyzerať po jeho uverejnení. Tlačítko na náhľad nájdem nad prvým blokom článku a po kliknutí naň sa mi zobrazí stránka amcool.sk otvorená v mojom článku, kde uvidím, čo a ako sa zobrazuje a mám možnosť ešte prípadné chyby doladiť. Každý vami vytvorený blok má právo hore menu, cez ktoré viete buď daný blok vymazať, slúži tam na to ikonka smetný kôš, alebo je tam ceruska, ktorá slúži na editáciu daného bloku, alebo máte možnosť posúvať bloky medzi sebou, čiže smerom hore alebo dole. V prípade, že máte všetko odkontrolované a nie ste certifikovaný autor, tak cez tlačítko odoslať editorovi odošlete váš článok na editáciu s tým, že po stlačení tohto tlačítka už nemáte možnosť v článku nič upravovať. Editor vami pripravený článok musí prevziať do 48 hodín a ho uverejniť. V prípade, že tam máte veľmi veľa chýb alebo sa mu niečo nepozdáva, tak vám môže samozrejme článok vrátiť naspäť a vy si ho následne upravíte a znova ho odošlete editorovi. O prevzatí článku editorom ste informovaní tak, ako ste informovaní aj o jeho uverejnení. V prípade, že ste certifikovaný autor, tak máte možnosť vedľa dátumu a času publikovania článku odkliknúť ikonku publikovať a následne dáte uložiť článok. Ako náhle dáte uložiť článok, tak článok sa začne zobrazovať na portáli amcool.sk. V prípade, že sa vám naša recenzia alebo teda videonávod páčil, tak mu dajte palec hore, alebo sa môžete samozrejme prihlásiť na odber nášho YouTube kanálu. Ďakujem za sledovanie.